Čaute, zdraví vás Black and White Devils. Dneska sme pre vás nachystali uvítací diel, pri ktorom si zahráme Counter-Strike 1.6. Diel bude trvať len 5 minút, lebo je to uvítací diel a budeme mať 4 kola. Prvýkrát on, druhýkrát ja. Tretíkrát on, štvrtýkrát ja. Takže sa budeme striedať po každom jednom kole. A tak to bude vždy. Možno. Servery, ktoré si myslíte, že by sme si mali zahrať a určite na ne ísť, nám napíšte do komentu. Náš channel na YouTube sa volá Black and White Devils. Ešte čo také. Môj kamoš si musel odskočiť. Troška netradičný spôsob, šťanie do fľaši. On sa vyšťal na zem. Utri to. Nie, utri to. Ja musím nájsť. Dobre, to menšia porucha. Možno to vystrihnem, alebo nechám to tam, to bude zaujímavejšie. Dobre, ale teraz už ideme hrať. Som späť. No, menšia závažná chyba, že? Musíš všetko hneď vykecať. No a čo? A kde sú všetci terači? Počkaj, ja som terač? Kde sú všetci poliši? A tu je. A zas tie lagy. Nevadí, ja mám bombu. Ideme umiestniť bombu. No boha, čo to nejde? Aha. Dobre. Tak. Už som tu späť. Museli si to poutierať, čo? No a čo? Skočilo mi. Ty svina. Jo, som mu zabil granátom. It's a pity. Náhoda. Aha, úplná. Dobre, už by sme mohli začať zdrhať. Už by si mohol konečne dohrať. No. Á! Idem ja, dobre. No. Díky, stoja na mikrofon. Takže kade len sa vydáme. 5-0. Jak 5-0? Skôr je 5-0. Ja som dal 5, to kedy? Teraz. To nevadí, ja neviem kedy, nevadí. Proste dali sme 5. Viete, čo si myslím o CS-ku? Čo si myslím? Že tomu jebe. CS-ko? Čo to je? Hra. Dobrá hra. Čo to je? Hra. Dobrá hra. Čo to je? Blbá hra. Dobrá hra. Dobre. Na budúce budeme točiť na mojom kompe. Možno. Tak troška. Ja viem, mne to zlaguje, keď natáčam cez Fraps, ale to vlako vyriešim. Ja by tebou zdrham. Vidíš, jak ťa to opalilo, jak zemaky. Máš? Podrž mi mikrát. Ideme len tak s pištolkou, že koho trafím, ten ho zabijem. Hoho. Netrafi nikoho. Len nabij. Stavíme sa, až trafím aspoň jedného, dáš mi euro. Snívaj ďalej. Až netrafím ani jedného, ja tebe dám euro. Ale musíš niekoho zabiť. Dobre. Nie trafiť. Dobre. Ja sa bojím, že prehrám. Ja sa teším, že vyhrám. No ja sa teším, že vyhrám. No kde sú tí sráči? Vy sráči. Aby tam nebol niekto z našich fanúškov. Že?
ktorých zatiaľ nemáme. Máme. Jeden je hneď vedľa nás. Není ťa odčuť, ale nevadí. Kľudne si príďte zahrať na tento server, rád si s vami zahráme. Dáme si test Public Classic. Server je napísaný pod... Haha. Sakra, ja to prehrám. Musím ísť s Devinou. Nemusím, to sme sa nedohodli. Dohodli, že? Nedohodli. Nedohodli. Do pekla. Vidíš? Kvôli tebe, ty ma tu znervozňuješ. Nervuješ ma tu, Boha. Nervuješ ma tu. Nevie položiť bombu. Áno. Uvidíme. Boha, kde sú tí srakoráci? Boom headshot. Ne. Kde sú tí sračí? Kurva, ja prehral som euro, nie. Moje celoživotné úspory. Teraz som na čase ja. To bude asi posledné kolo. Bude. Nebude. Bude. Tak dobre, bude. Idem aj ja. Ale ja sa nechcem stavovať. Jak ja nahážli. Juj, ja som presný. On je tak presný, jak ja nahážli, kokso. Takže som presný. Všade to lieta, inde len tam, kde by to malo lietať, tam to nejde, kokso. Ho ukradol. To je brutálne. Midu. A máš 7 HP. No, nezdechol som ešte. Ale za chvíľu zdechneš. Pravda. Boom! Camper! Boom! Headshot!